dobre. Ukáž ešte raďakuješ? Čo si bal? To vyzerá ako luxus raďaky tudák. Idem si dať pivo, cigu. No, dobre. Nechal nám na Big Vita. Hi guys, I'm here with Willow. Môj šampón. Pôjde som to od pasty ešte z toho. Pasta? What are you gay? Som ti za auto vypnul pasty. Polovicu bajkovom, už je dobré. Vybavený. Bajkový vohos. Ale nie, bude iný asi. Krajničné členky. Kajšmentka. Dobre, dobre. Vilo, vieš mi povedať, čo sa tu momentálne deje? Ja netuším, čo robím, takže... Gia. Čo sa tu deje momentálne? Vilo si prvýkrát v živote opravuje A niečo na nie, to montáži. hádže plášť, poviem. Ukáž? To hádže plášť, to nebude kolesom. Trošku. No, trochu tam máš, Ale viac plášť hádže. A ty to vieš? Ono trošku fixneš. Kam on vedia na servisák, on to proste vie. Daj mi ten centrovatý. Príprava. Čakať. Kámo, minule som prišiel domov a som zistil, že som mal zatlačené vo vidlici zo spodu v tejto rúrke alobali z kebabu. A neviem, že kto to tam dal vôbec. Aj táto uteká. Tam to je v piči. Jala, jala. Šlapeme, šlapeme, chlapci. Baron hnida. Idem ešte raz a potom malou dole. Ja si pôjdem dať takú minerálku. Chceš vodu? Mám vodu. Piči. Strašne dopredu dať. Jaj, no.
ma tam poslal tú druhú lajnu doľava. Pozerám, že fú, že to je také väčšie, ako som si predstavoval. Vilo, ty si to pojebal. Ale zakedy sa dalo? Dakedy? Dobre, tak ideme a rovno na tú strednú lajnu. Čo je tento skok? Kaj sa tam odbačené? Čo, ten kvoter? Hej. Tuto sa podľa mňa spustíš, či? To máš na odvahu. Aha, tam máš. To je zerlajny. Bam. Ale riadne zožral tú vidlicu na odpale. No. Veď ale tu už letel a bol niekde v poslednej tretine a už tak vyzeral, že už by mohol byť aj koniec toho vzduchu. Kde majú bajky? A vy idete hore zase? Chlapci, kde sú oni? No tak ideme asi aj my, nie? Či ideme aj pokosiť? A ja. Teplé. Na piču som mal za stopáž. Kurva! Na piču som do tej tačky vletel, kurva. A tak bolé ruky, že... Comeback? No nie, idem sa po lúke pustiť dole. Ja sa pustí. 1, 2, 3. Hej, ja budem posledný, lebo ja vás tam budem brzdať. Je zase to maďarčina. Kokotiny, one. Kočovníci. Na drťaku sa musíš zosť na piču na vloku. No veď, spýtaj sa Lukáša.
Akože čo ja viem, a tak si tu dáš zariť. Milo ti zrobí záber, no. Už tu kecáme pičoviny minútu. Tak ale no musíš stíhať. Kuba, úplne ignor. Do piči. Čo tam hľadia, kokotku? Čo chlapci, vidlica vytlačená? Dobré. Tu som dal dneska max. Ja, takto. Ja mám vyťahanú tlmičku, takže neviem. A tlmič? Asi. Tlmič bol aj doraz Ja skoro. tlmič tiež určite. To bol tiež doraz u mňa. Máme oblak. No. Na 3 trate som si zabudol zapnúť hodinky. Keď si zapneš na strave to, že tam ide, vieš, ako si šiel na premium, No. tak to bude takto a iba pri aute takto. To bude staknuté, potom v bufete, potom 2 trate, potom bufet. Vidíš, dôvod minút 50 €. Hej, ideme. Follow cam, William Collar. Coming in. Man! Jakí sú jebli. Vezieme sa hore. Idem hore. Hore. Zdravím. Kurva, kanál. Ej. A pred nami je William Collar. Nejaké homožské ponožky vysoké, bíle. Bíla síla, takzvané. A tu sú kvety. No tam už sme skoro hore. Som spravil takýto preview čakania. Trošku hudby, kvetov, vielových ponožiek. Sú takí gangstri z ulice. Som mu zahodil aj kurvu. Povedz niečo múdre do kamery. Že povedz niečo múdre do kamery. Ja neviem to ti rozprávať. Som si myslel. Tak my sa tu stretli, nikomu sa nechce jazdiť. Kamo, naložený Jazdíme Santa aj Cruz, Jordany na nohách. Flex. Ešte raz to točí. A ty kokot chrániče zabudol one. Utatka v aute. Ticho, babčo, tichšie. Čo? Si čo? Ja by som preladil iba pesničku, ale ide mi Čo by si nevadí. A toto bolo v takom edite? Krátky proces by mohli zahrať. Bruché Riu.
Nemal toto Danny McGeskill, alebo Widmer to mal? V takom trialovom edite. Treba. Teda vlastne, tak či tak by som sa rozprával sám, len som mal kameru. Tak to aspoň až tak autisticky nevyzeralo. Vôbec. Jedem? Idem prvý. Chceš ísť first? 13. Tak poď. Pán Boh pri nás. Mi trochu ľudia. Poďme, ty kurva. Hop. Dáme vyp. To je tank. Do piči buchoce, to je jak cigánske hračky vyklepané. Kokot. Ja pozri, ešte tu moje solo videa, keď som bol, kým ste boli na obede. Solo video. To bude použité proti mne. To bude. Samotár. Tlačí orechovník. Bear Grylls sliač. Bear Grylls sliač. Toto na to, čo si tu spáchal za 10 minút. Až spácham ďalší. A chceš uvariť? No, už máš iba dve, tak to dopij. To je posledné? Aha, posledné, tak. To posledné už. Takto plechovku vedím stlačil. Kúpil som si 6 piv a 6 ich vypil. Hoj, do piči. Kam som dal do chráničov, aby som si pivo otvoril. A dám si ešte cigu. Idem jazdiť. Dám si ešte pivo. Nejdem už fajčiť. Dám si ešte cigu. To akože vôbec tomu nepomáha. Pred jazdením 3, predtým ako ako sa pustil vlek. Potom 4, 5, 6, toto je 7. Ja tak už sa nevypol, tak je to v pohode. No to som vyjazdil pomedzi. Vždycky jedno vyjazdil. Trénovaný. Jedno som vyjazdil, jedno sa mi spálilo pomedzi ostatné. Jedno sa neráta. Jedno sa neráta. Takže možno som mal tak aktívnych 4 piva som mal aktívne. A mal som ešte čapáka vlastne, vidíš, na obed. Ale to bolo na obed, takže To sa neráta, to je s jedlom. zajedol. To je s jedlom, hej, to je nič. to je vlastne 4 aktívne. 4 aktívne pivka. No. Aj by som šiel za ním. A on to má dole kopcom, nie ja. To je tak, keď padne otázka, či ideš jazdiť, otvoríš si ďalšie pivo, dáš si cigu. Cúva auto. Cúva. Auto. Čo ti je vec, zapnite to video normálne. A tam ide. Bam. Freshman, daj záber na freshman. Kámo, Za zoomu. nemám, počkať. Vybije sa ti ona. Mám baterku druhú. Ne? Vo vrecku ju mám. To je tá, čo Čo som... ak on sa pustí a ty budeš bateriku vymieňať? Počkaj, to vymiem teraz. 530. Za takým sa pustí. Čo mu jebe? Veď to vyzerá ako nič na tom videu.
plovačka lesom. Jaj! Postav sa. Viď, ale čo to je, ty kokodrotoped veľký, či čo? Kámo sa asi pivo, si zoberiem rovno z auta. No vypietam si, tak kým prídu domov ti vraj. Celkom dobre to točí. Ale freshmana nevidno tam vzadu, tam je. To ja si vyberám spod nechto a dám si za grafik. Každý má svoje preferencie, nebudem klamať. Dokumentuje, nikdy nevidel chladiacu trubku na olej. Toto je normálne mládeži prístupné video, nemám tam označené, že to je pre dospelých. To nedávaj hlavne, že to je akože pre kids, lebo to sa nedá dať oné, do lišty. No, my nefajčíme, do cigarety. Fú, som po tebe strelil, nechať mám taký pocit. Skoro ma trafil. Kam, ak mi s tým oko vybiješ, tak budem nervózny. Jau. Kam to máš, aké pazúre. To je, keby ťa nohou kopnem bosi, tak máš 5 bodných rán.